Minulú nedeľu ste na trase Bratislava-Skalica mohli vidieť množstvo historických áut. Majitelia ich na cesty nevytiahli len tak pre nič za nič alebo prevetrať sa. Cieľom tzv. Kryštáľovej rally bolo pomáhať. Druhý ročník charitatívnej akcie Pomôže celé Slovensko vyvrcholil koncertom. Do Skalice prilákal množstvo takých, ktorí pomáhať naozaj chceli. Jazda historických vozidiel s posádkou osobností Kryštáľového krídla a detí, ktorým projekt pomáha, postupne prechádzala a zastavovala v Záhorskej Bystrici, Stupave, Maleckách či v Studienke, ale neobyšla ani Šaštín Stráže, Senicu, Radošovce a Holíč. Konečnou zastávkou bola Skalica. Posádky aut zároveň zbierali peniaze a darcovia ako poďakovanie dostali klaxón, ktorý bol symbolom šírenia pomoci. Hovoríme tomu spanilá jazda. Úžasné bolo, že všade, kde sme prišli, nás čakal húv ľudí, detí, aj dospelí, ktorí sa tešili z týchto našich pekných autičiek. Ja som od rána bol v jednom z tých vozidiel, my sme tým ľuďom mávali, kývali, trúbili a oni nám to vracali naspäť. Boli krásne prijatia v obciach aj v mestách, bolo to uchvatné. Zo do okolností práve v Skalici 6. novembra 1918 Skalica prichylila prvú dočasnú vládu pre Slovensko na čele s Vavrom Štrobárom, takže vlastne bolo to, a Skalica bola niekoľko dní hlavným mestom Slovenska, čiže bolo to vlastne spojenie dvoch hlavných miest. Klaxón bol zároveň vstupenkou na benefičný koncert na Skalickom námestí. Hviezdy slovenskej, ale aj českej hudobnej scény sa predstavili okrem pódia na námestí aj priamo v jezuitskom kostole. Projekt svojím spevom podporili napríklad Jana Kiršner, Zuzana Smatanová, Sisa Lelkeš-Sklovská a Peter Cmorík, Robo Grigorov, skupiny No Name, Fragile, ale aj Helena Vondráčková. To bol jeden fantastický koncert v Skalici na dvoch pódiách. Myslím, to sa málo kedy stane a predpokladám, že Skaličania dlho budú spomínať tento krásny deň. Ja si myslím, že Skalica je naozaj mesto, ktoré žije a dá sa povedať, že to sociálne cítenie u nás a charita je u nás veľmi silná. Vlastne už v roku 1431 Ctibor zo Ctiboris daroval domov dôchodcov starým ľuďom. Potom si myslím, že čestný občan Skalice, náš rodák Anton Srholec vlastne robí charitu ako takú. Ja si myslím, že my sme takí pokračovatelia a ja si myslím, že nie len to, že nás to teší, ale ja si myslím, že nás to aj baví. Na celej akcii máme také rodinné zastúpenie, že môj svokor Kostelník Kytín vlastne organizoval tie autička, ako tomu šéfoval celému sám, dal na túto jazdu 3 auta. Ja som sa tu zúčastnil vlastne iba ako šofér jedného z tých aut a ešte so Suchomelom vlastne vystupoval môj švagor, malý Nikolaj Nikitin, ktorý hral na saxofón. Takže máme tu aj na pódiu, aj medzi autami, aj medzi šoférmi, všade mali sme zastúpenie, takže taká rodinný klan. Boli ste všade? boli sme tu všade. Cieľom charitatívnej akcie Pomôže celé Slovensko je vyzbierať čo najviac peňazí, ktoré sú určené deťom. Vyzbieraná suma z minúty na minútu rástla a o veľkom záujme prispieť svedčilo aj to, že počas koncertu sa nepodarilo spočítať všetky vyzbierané peniaze. Zbierka ešte stále trvá, tak môžu ľudia posielať či už na účet, alebo môžu do konca mesiaca stále posielať DMS-ky. Finančné prostriedky pôjdu napríklad Detskej fakultnej nemocnici v Bratislave na vybudovanie intermediálnej izby. Táto izba má slúžiť pre izoláciu detí, ktoré sú pred operáciou
a transplantáciou chorej pečene a potom následné po transplantačné doliečovanie. Peniaze pôjdu aj na zakúpenie diagnostických prístrojov na metabolické poškodenie, ale aj občianskym združeniam, ktoré sa starajú o ľudí s metabolickými poruchami, problémami s motorikou či mentálnym postihnutím. Existuje strašne veľa možností, ako týmto ľuďom vylepšiť kvalitu života. Jedným z nich je, že môžu tieto deti robiť rôzne ručné práce, za čo dostávajú výplatu, že si prilepšujú tie svoje invalidné dôchodky. Ďalej môžeme týmto ľuďom vybudovať niečo také, ako my máme wellness centra, tak existujú také zariadenia, ktoré posilujú motoriku a rozmýšľanie a myseľ týchto detí a toto, keby sa nám podarilo, to by som tiež považovala za veľký počin. Ja som začala o 10. ráno, keď sme nastupovali do tých krásnych veteránov. Potom sme absolvovali tú nádhernú cestu pri úžasnom počasí. Sedeli sme v nádhernom kabriolete zvanom Walter, československej výroby. No a završilo sa to týmto krásnym večerom. Takže bolo spojené príjemné s užitočným, pretože ja si myslím, že sa vyzbierali o dosť peňazí a ešte sa aj vyzbiera pre detičky, ktoré to veľmi potrebujú. A to bol cieľ tejto akcie.